Čaute ľudia, nového videa, samozrejme s Jozefom Saderom. A dneska nie som s Timom, lebo sme sa trošku pohádali a z osobných dôvodov, nechcem o tom hovoriť. No. Čiže, a ešte si musím nájsť také operadlo a možno ešte natočím short o mojej novej veci. Jednu som novú dostal, tak môžem nakedy natočiť o nej video. Wow, to je tak stupidné, jak ja. Alo, Haleno, čo máš tvoř? Čo, už som ho získam, či čo? No. Čo sú to chahozorby? To je zajímavé. Asi toto. Zlatý důl. Ne, zlatý. Ne. Na, tohle mě neříkejte. Make me the piram pam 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 param pam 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 param pararam param pam banana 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 na banana 1, 2, 3. I say disco, you say party. Disco. Dobre. No a ľudia, ešte môžete napísať, že do komentu, že akože, že akú hru si mám potom zahrať na Robloxe. Že na budúce napríklad. Teraz si idem toto vyzbierať. To je zábava akože. Hop. Dáku hru, čo ešte nikto nepozná. Ja napríklad môžem vám aha, veď som to už nenatáčal, dobré. Hop. Nie! Jump! Anomály. Android. Hej, to je normálne androidka. Haló. Čo sa stalo? Praslo sa varnici. Pokakalo. La. Pam. What is this? Is this not normal? Nie. What is this? This is not normal. No poď ho hore, Sevinia Armani, Šumaj tu štveš. Uma tu štvek, já si chcem vyrazit na IQčka, XPčka. A ne, ono mi to nedovolí, ne, že ne. Ne, já. A teraz jdeme po toto. Bajaja. Bam. What is this? This is not normal. I mean normal. And me normal. Me too not normal. Hey, what is this? It is not. There is no name.
co je tady? To je mini spen, ne? To je mini spen, ne? To je mini spen. No jo, to je mini spen. Leč, čuráku, leč! Limited World. To je nový? Ne, není. Tady už jsem byl. No jo, tady už jsem byl. Čurácké myše. Kde je ta myš? Tady je myš. Tak, leď. A ještě můžete napísat teda do komentů, že teda mi napíšte do komentu, čo si mám na budúce potom zahrať, jak teda Radical Highway Race, to ma nezajímá. Toto mňa zajímá. Alebo si možno zahrám toto, podľa toho koľko, ak dáte odber, tak si zahrám túto hru. Ak like, tak Dreaming Empire. A ak napíšete do komentu takú hru, tak si zahrám. A rozhodnem sa, že ktorá hra. A potom poviem aj meno, aj ho pochválim za to, že... No ja neviem, ako to povedať. Že sa mi odvážil. Čo? To jaký sviniar? On ma predbiehol. Zlý, Shadow, zlý. Zlý. No leď. Olej. No poď, leď, musíš ho dobehnúť. No vidíš, no ešte šlapaj. To trošku na rýchlosti aj pridáva, no. No už ho pomaly mám, už ho, ja som ho predbehol, poď. Ja som vyhral. I'm a winner. Kibiriu papaparapa. Papaparapa. Papapaparapa. Chcete k tomu aj hudbu? Ale nie. Nie, pustím hudbu. Lebo to sa vám nebude páčiť, to čo ja počúvam. To ma nezaj. Hele, naťahovacie nohy. To je smutné, že si nemôžem roztočiť. Ale tom trvá. Nice. Complete once the time trial in Green Hill 1 times. OK. Hopla. Hop. Ne, stamp. To nemôžem. Yes. No. Hej, ideme na race. Skibidi toilet. Skibidi toilet. Skibidi toilet. No. Konečne aj som sa dal také vtipy, veď ste videli. Aj videá predtým na shorte sú teraz aj také videá na YouTube, že vtipy, hej. Vtipy mám na YouTube, vtipy sú na YouTube a môžem, no a ešte musíte počúvať môj kamarátovi Timovi, pretože on to všetko zariadil. Že toto. Aby som mal vôbec tie vtipy na YouTube. Lebo, že napríklad... nejdem vám prezrádzať. Pozriete si to potom vy na YouTube, alebo si to kúknite teraz a potom si pozriete toto video, alebo sa rozhodnite, ako vy chcete. What the fuck is that? It's not normal. I'm not normal. Môžem takedy natočiť aj hudobné video, že napríklad, že ako mám svoje hudby v repráku. No, už som vám prezradil, čo mám nové. To je celkom na nič. A mňa to doštve. Claim.
Klim, klim, klim. Klim, klim, klim. Klim, klim, klim. Complete 5 races! Wow! So good. Got a K. Got a porno K. No. Když ma pustíte? Halo, mne sa to puklo. Mne sa to buglo. A to je na nič. Nice, ono sa mi to až teraz načítalo. To je logika, čo? Kde je tá animálie? Animálie. No, animálie. Špek. Špek. I'm a špek, man. Hej, to je dobré. I'm a špek, man. Skibidiu papaparapa. Papaparapa. I'm a špek, man. Skibidiu papaparapa. Papaparapa. I'm a špek, man. Yes, I'm a špek, man. Is a beauty. Pardon. Som celkom čuňa. Čuňa som ja, čuňa. Hej, ono ma to nechce pustiť, bro. Ne, ono ma to nechce pustiť z vody. Hop. Skúsim, že či to dokážem behať aj po vode. Hop. Nie, nedokážem behať po vode. Dobre. Fakt akože, fakt. Hop, hop, nie! Som tu skoro mal. Hop, hop, hop. Yes, sir. I'm a bird. Yes, I'm a bird. What the fuck? Yeah. Aha, ring. A mám 303 ringov. Wow, it's so beautiful. Ja mám 303 ringov. Pum. Špek. I'm a špek, man. Skibidiu papaparapa. Papaparampam. Pam. I'm a špek, man. Skibidiu papaparapa. Papaparapa. I'm very sadly. A toto by mohol byť asi koniec nášho videa. Takže čuste ľudia. A pekný zvyšok dňa, akože. No, a možno natočím video aj, neviem kde. No dobre, tak už čajte. Ahoj.